Obec Podkrývaň sa prvýkrát písomne spomína v roku 1742. Rozprestiera sa v úzkej doline Krivánskeho potoka na úpetí pohoria Javorie v nadmorskej výške 444 metrov. Kataster obce má rozlohu 2591 hektárov a žije tu 620 obyvateľov. S hlavnou cestou zo Zvolena do Košíc ju spája viadukt postavený nad železničnou traťou. Súčasťou Podkrýváňa sú aj miestne časti Bukovinka, Dolná Bzová a Ivanišovo. K obci tiež patria osady Horné Pavčíkovo, Dolné Pavčíkovo, Mláky a Horná Bzová. Osada Brezovo s lyžiarským vlekom má ambície stať sa vyhľadávanou chatovou oblasťou. Dominantou obce je rímskokatolícky kostol. Bol postavený v roku 1803 a zasvetený svätému Martinovi. Na nedalekom cintoríne môžete nájsť hrob národného buditeľa Antona Emanuela Timka, vyhlásený za kultúrnu pamiatku. V osade Horná Bzová sa nachádza tiež zaujímavá sakrálna pamiatka, kaplnka pokrytá kôrou zo stromov. K prírodným zaujímavostiam patrí Krivánsky potok, ktorý bol vyhlásený za chránené územie kvôli ohrozenej rastline perovníku pštrosiemu.